Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu vám ukážem, ako opraviť zasekávajúce sa nožnice. To určite to každý poznáte, kúpite zahradné nožnice a do pol roka sa vám zasekávajú. Ja som to zažil s viacerými nožnicami, ma to hnevalo, lebo sú to peniaze. Každá nožnica 10 eur, toto sú dokonca drahšie, sa mi zdalo, že okolo 20, to sú značkové a to isté. Keď som už robil video ohľadom otvárania zámkov na záhradných boxoch, na domčekoch od náhrade a podobne, tak som vyskúšal použiť podobnú techniku aj na nožnice, a to je nožnice naolejovať. V tomto prípade je to olej BD40. Musím povedať, že zabralo to. Bolo to také nečakané. Už som bol nahnevaný, tak som to pred zimou naolejoval. Nechal som to celú zimu. Na jar som išiel strihať a zrazu nožnice sa nezasekávali. Vtedy som si spomenul, že som to naolejoval. Tak som to ešte raz naolejoval a naozaj proste nožnice parádny stav. Keď to mala suseda minulé v rukách, tak sa až čudovala, že ako dobre strihajú, nezasekávajú sa. Podobný problém som mal aj s takýmito nožnicami na trávu, kde sa mi zasekával mechanizmus otvárania a zatvárania. Takisto drahé nožnice, tie nožnice sa vlastne dajú polohovať podľa toho, ako chcete strihať trávu. No a nedali sa mi otvoriť, zatvoriť. Tak som tiež riešil problém, ako toto vyriešiť. Opäť som to naolejoval a ako som to olejoval vlastne. Olejoval som každú pohyblivú časť, každú pružinu, všetko, čo sa dá ako niečo robiť. Čiže tu som naolejoval kompletne všetky tie kovové časti, kompletne všetko som naolejoval. Olejuje sa to, že si dáte viacej vrstie papiera, najlepšie sú také tie leskle, také nie papierové, ako keď máte noviny, ale také, aby ten olej, keď stečí, aby nepretekol cez tie papierové noviny, ešte vie sa presať aj nižšie, čiže tak, aby ten olej zostal na povrchu tých novín, alebo aby moc nepresiaksakoval. Čiže naolejovať to, nechať to deň ležať, nehýbať s tým. Ja som to nechal deň, môže pol hodinku, hodinku ťažko povedať, koľko stačí tomu, ja som to nechal deň. No a na druhý deň už chytím papierovú utierku a všetky tie masné časti, ktoré sú také, kde sa ja môže niečo dotýkať, tak tie zotriem, poutieram, aby nebolo to olejové, aby keď to chytím do ruky, aby sa nemal ruky od oleja. A nožnice fungujú tak, ako majú. Proste jednoduché riešenie, ktoré ma prekvapilo a som rád, lebo naozaj za obojom nožnice som dal cez 30 eur a vyhadzovať každý rok za nové nožnice peniaze je úplne zbytočné, kým ten olej, neviem, čiže že 2 eurá stojí, akože naozaj. A jeho toľko, že vám to vydrží na niekoľko rokov, môžete ho používať na všetko možné, ho používam na motor od garážovej brány, na preolejovanie, na bicykel, na zámky, ako univerzálny olej, na všetko, takže odporúčam takéto riešenie. Nožnice stačí naolejovať a budú opäť funkčné. Takže to je všetko pre dnešné video. Budem rád, ak ma budete podporovať, ak mi dáte odber, like, poďte si MTG Music a pripravím kopu ďalších nových videí, tak zostanete naladení, tak zase na budúce. Majte sa.